Dobrý deň, priatelia. V 3 grošoch tohto roku sa bude konať veľkolepá akcia. Jedná sa o zabíjačku, ktorá bude 7.12. práve v sobotu prebiehať tu na týchto priestoroch nádherných od rána až do neskorého večera. Bude to zabíjačka pod holým nebom, bude sa variť kapustica, predávať sa mäsové produkty, priamo všetky produkty, ktoré sú z našej najlepšej mesiarne, od mäsa po nitrie. Takže tešíme sa na vašu návštevu a budeme radi, ak sa prídete pozrieť. A popri tom všetkom vám bude vyhrávať živá hudba a pre tých najmenších príde aj Mikuláš.